Žilina 2015. Takéto chladnejšie počasie nás tento rok privítali v Žiline s takýmto počasím. Ráno už všetko pohybe. Tu vidíme prvých účastníkov. Po ranom príchode nás uvítal podpredseda žilinskej organizácie na výstavisku, pán Janko Kadík. Tu máme už zahájenú aj typizáciu zároveň s posudzovaním králikov. Výstavná hala je pre tento rok trošku inakšom zložení, ale pasuje to veľmi pekne. Králici sú prehľadní. Tu máme posudzovateľov králikov, ktorí sú už v plnom prúde práce a budú to mať skutočne veľmi ťažké. Vystavených králikov sa priblížilo štvormiestne číslo 400 kusov. To znamená, že medzi toľkými králikmi vybrať tie najkrajšie jedince bude určite problém. Dúfam, že budeme všetci spokojní a že sa na budúci rok stretneme plný radosti v Týništi nad Orlicou, kde bude 4. ročník súťaže medzi Čechmi a Slovákmi. Tu máme českých posudzovateľov, pán doktor Martinec pri posudzovaní, aj s Tomášom Andrle a Jirko Šťovík zapisovateľ. Vedľa pri stole máme posudzovateľa Mirka Cahu, zapisovateľ pán inžinier Novák, zrovna prejednávajú výsledky králika. Vedľa prisediaci pán Linhart. Tu máme Janka Čapkoviča s pána Šajberom. Králici sú veľmi pekne ustajnení, čo patrí vďaka organizátorom tejto výstavy. Základná organizácia Žilina Strážom. U niektorých starších samičiek už sú aj lalvučky, no ale to už väčšinou u tých januárových.
Pozorte, dneska musí být ve formě. Když to posudíme, sedne. Takže králici sú pekní. A máme tu králikov aj pre potešenie našich chovateľov. Objavili sa znovu krásny, zákrslý, svetlý strieborný. Vystavuje ich pán Salva z našich chovateľov a pán inžinier Obeložinský Roman. Ako ďalší naši králici patria francúzsky strieborní. Boli pred 2 rokmi zadelení do našej výstavnej činnosti. Už ich pravidelne registrujeme a vystavujeme na našich výstavách. Všimnite si tie krásne znaky. Oni sú vlastne že vraj rozdelené na 2 také typy tých francúzskych strieborných. Toto by mal byť akože ten holandský typ, takže šlachtitelia králikov francúzskych strieborných je vidieť, že aj u nás pracujú. Máme ich vystavených pomerne dosť veľkom množstve. Už aj gulášmajstra, ktorý pripravuje pre nás Kuba Jozef, člen základnej organizácii Žilina strážov. Kotol parí, to znamená, že všetko by malo byť na svojom mieste. Tu máme tajomníka klubu, pán Salva Lavrinec a pán Rybár pri spracovaní výsledkov klubovej výstavy. Nahadzujú vyhodnotenia do počítača. Tu vidíme predsedu králikárskej komisii, pána Maroša Sládka, ako vyberá jedince, ktoré dostanú od neho pohľad. Vidíme, že detailne pozerá na typ králikov, srst a všetko máme, čo to má obnášať. Tu máme pána Ivana Michalca. A pomaly sa chúli ku koncu. Posudzovatelia si ešte dávajú posledné oceňovacie lístky. A nastane to najväčšie prekvapenie, čo na tejto výstave bude. Vyhodnotenie králikov, šampión, šampiónka, víťazná kolekcia a tak ďalej. A začína výber samíc.
Tu vidíme pekné samičky, ktoré sú naukladané na tom stole. Martinec. Tak, teďka každý posuzovatel si prohlídne jednoho podobně králíka, pak si udělá i vlastní podle sebe, co je to. Samice. Kde samce? Ešte raz si pozrieme krásny výber samičiek. Králikov veľký svetlý strieborný, špeciálka klubu. A tu máme výber samcov. Výber samcov a šampióna klubu. Peťu! Akurát jeden. Tu máme ešte výber samcov, ktorí sú na klubovej výstave VSS 2015 Žilina strážou. Ďakujeme pána posudzovateľom, že nám vybrali troch najlepších jedincov. 1-0. První je 307, pětka 324 je druhý a Tu máme šampióna klubu. Druhé miesto, ne, ten je třetí tretie a miesto. 309. Je tu šampióna mláďat. Jedna nula. A máme tu šampiónku mláďat. no, dokonalý sadek, tří přítosnej dolína, Je dobrá. no, ale kde je hotová, tak to prostě úplně dokonalý. Tam se shodne bez nějakých problémů. Máme tu aj oslavenca 40. Ale máme tu aj o 10 viac. Ten má 50. No ako sme povedali pred Vlani, za dobrú prácu, dobrú plácu. Nech sa páči. Prasiatko sa krája, takže dobrú chuť. Jak jsem si přihřál polištičku. Jak jsem si přihřál polištičku. Pán doktor Úsmev. My máme všelijaký Takže ešte raz dobrú chuť. Pěkné stromozadí a ubytnice. Aj takto sa dá ukončiť výstava klubu. Stojí pěkné stromozadí. Ale měl jsem holku namluvenou a jinej mi za ní chodí. A měl jsem holku namluvenou, ale jinej
za ní chodí. Přechod. A vy mládenci, kteří jste jako já, nemilujte doopravdy. A vy mládenci, kteří jste jako já, nemilujte doopravdy. Ale pomilujte, pošpásujte, ale lásku jim neslibujte. A pomilujte, pošpásujte, ale lásku jim neslibujte. Zdálo se mi ze čtvrtka na pátek, že jsem se svou Mařenkou spal. Zdálo se mi a ze čtvrtka na pátek, že jsem se svou Mařenkou spal. A probudím se, obrátím se, ale jak mě ten sen oklamal. A probudím se, obrátím se, ale Jak mě ten sen oklamal. Mnoga léta živio. Mnoga léta živio.